Ja som sa presunul z toho počasia, ktoré naozaj nebolo príjemné, do veľmi príjemného prostredia k pánovi Kráľovičovi. Dobrý deň, pán Kráľovič. Tu je neuveriteľná pohoda, tepelná, ako ste mi vy sám prezradili. Mohli by sme viac povedať o tej tepelnej pohode, čo to vôbec znamená? Lebo ja to cítim, že je tu teplo, ale vy zrejme viete o tom viac. Takže vítajte opäť v mojom krbovom ateliéri. Už minule sme si slúbili, že sa budeme rozprávať viacej o sáhlavých stavbách a to je práve to, čo nám dokáže vytvoriť tepelnú pohodu. Tepelná pohoda je vlastne súčiniteľ teploty stien a teploty vzduchu. Ideálne, keď je vzduch chladnejší, čiže má okolo tých 20-22 stupňov alebo 21 stupňov a stena bude mať teda teplotu okolo tých 22-23 stupňov. To je síce fajn, že 20 stupňov, respektíve 22 stena a takisto aj ten vzduch, ale ako to dosiahneme? No, dosiahnuť to práve špeciálne triky? Práve sáhlavými stavbami, lebo keď si zoberieme škálu, to, čo momentálne na trhu je v ponuke, tak začína to možno nejakými teplovzdušnými kozubmi, ktoré boli nejakým veľké boom tvorili na začiatku tohto obdobia a ľudia to majú veľmi v obľúbe a veľmi to vyhľadávajú, ale nevedia všetky tie nedostatky, ktoré to so sebou nosí, lebo teplý vzduch vlastne vytvára zbytočný prievan v domácnosti, vytvára tie začiernené flaky okolo mriežok, lebo je to vlastne prepálený prach, ktorý si tam usadá. Sú tam veľmi jemné prachové častice, ktoré ľudia vdychujú, veľmi ťažko sa im dýcha. Je obrovský rozdiel medzi podlahou a stropom, lebo hore drží sa ten horúci vzduch, kdežto dole je chladný. Čiže to sú všetko nevýhody teplovzdušného kúrenia. Aby sme tomuto predišli, tak sme začali montovať vlastne takéto sáhlavé stavby, napríklad ako je toto, alebo ako je dole v ateliéri ďalšia stavba, kde vlastne ten horúci vzduch my uväzníme dovnútra. Obostaviame ho šamotom, alebo ako v tomto prípade liatým šamotom, alebo kachlicami. A keďže ten horúci vzduch a energia chce ísť von a nemá ako, musí zmeniť svoju podstatu. Energia sa dostáva von skrz šamot alebo skrz kachlice. V infračervenej zóne tá sinusoida je veľmi podobná práve slnečnému žiareniu a výsledkom toho je práve to, že nezohrieva sa vzduch, ale steny práve oproti. Tento krb konkrétne má teplovodný výmenník priamo nad ohniskom. To znamená, keď sa pozriete, tak to ohnisko je veľmi čisté, veľmi živé. Je tam vynikajúca teplota spaľovania, ako sme videli na tom digitálnom teplomeri, je tam bežne tých 300 až 600 stupňov. Kdežto ten výmenník hore je to obložené izoláciou, aby čím väčšia časť energie bola presmerovaná do výmenníku. Tam sa odozdáva teplota do vody a následne to putuje do veľkej akumulačnej nádoby. Tá samozrejme akumuluje vodu aj pre TUV, to znamená, že na presprchovanie a na umývačku riadu a tak ďalej. Aký je tam pomer? Konkrétne v tomto prípade je to pomer 50/50, to znamená 50% dávame do sálania a 50% do teplej vody. Tento pomer ja mám osobne veľmi rád, lebo je to dostatočne veľká plocha na to, aby sme to najzdravšie teplo sprostredkovali v tom dobe vo viacerých izbách a popri tom máme stále dostatočnú rezervu na teplú vodu, na sprchovanie a tak ďalej. Ako často treba prikladať alebo zakurovať, aby tu bolo tak príjemne? No práve tento konkrétny systém, aj vôbec teda snažíme sa systémy stavať veľmi ťažké. To znamená, že ten krb má vždy okolo tých 1000 až 1500 kg. Kvôli tomu, že keďže sme samozrejme zaneprázdnení prácou, prichádzame domov až okolo 5:00 a až tedy môžeme zakúriť. To znamená, že teraz sme konkrétne dali 3. dávku paliva. Už máme akumulačnú 500 litrovú nádrž vyhnanú na 70 stupňov a tu je všade veľmi príjemne. Čiže zásluhou tej váhy a tej akumulácie tepla práve v šamotoch, v magnezitkách, v samotnom krbovom telese, tu nám tá optimálna teplota bez problémov do rána vydrží. Inde ju teda dávame do vody. Keď zase večer prídeme domov, o tej 5:00, tak vtedy si vlastne počas dňa odoberá tú teplotu z tej nádrže a postupne to dáva do radiátoru, aby ten teplotný priebeh bol taký veľmi plynulý. Pokiaľ máte teplovzdušnú stavbu, zakúrite veľmi horúco, prestanete prikladať je veľmi chladno. Tu nás sme dosiahli tú krivku kúrenia veľmi, veľmi plynulú a preto aj to prostredie je také, aké je.
Veľmi lišiacky pán Kráľovič vymyslel aj priestor, kde sa zdržiava často, menej často? V spálni, ako často bývate, pán Kráľovič? Pozor, toto je spáleň kombinovaná s pracovňou. Tu sa rodia projekty, tu sa kreslí, tu sa robia ponuky. Takže vlastne preto tu vznikla aj tá súhra dvoch zdrojov? Áno, je to o tom, že ja oheň milujem a proste tu je síce úžasná stará kachlová pec, ktorá je dohrievaná tým krbom, práve tým hypokastovým systémom, to znamená tým horúcim vzduchom a je to hlavný zdroj tepla, ale keďže milujem pohľad na oheň, toto je riešenie, ktoré je vhodné kdekoľvek. Toto proste zoberiem napriek tomu, že to je pomerne dosť ťažké, aj tak sa dá zvesiť a zavesiť trebárs do kúpeľne. O týchto konkrétnych systémoch, o ktorých sme hovorili, mne to vychádza z toho, že ich vieme použiť len pri novostavbách. Všetky tieto systémy sa môžu montovať ako do novostavieb, tak do starších domov. Dôležitá je vždycky predpríprava, včasná návšteva vášho kachliarskeho majstra. Lebo či to dáte do novostavby alebo do starého domu, vždy je podstatné mať predpripravené veci. Kedy je ten správny čas? Je to v štádiu projektácie. Veľmi často sa mi stáva, že prídu klienti, dom majú takmer hotový, majú kúrenie v podlahe a zrazu zistíme, že vôbec tam nie je externý prívod vzduchu. Veľmi často sú chyby ohľade komínov. Hej. Komín musí mať ten správny parameter. Pán Kráľovič, ja musím ísť za Mírkou, pretože tá jednoducho už bude zmrznutá s pani Krnáčovou. Veľmi rád sa ale za vami ešte zastavím niekedy v budúcnosti, aby sme takisto možno ešte povedali si viac o tých systémoch, ktoré sme dnes len tak zľahka spomenuli. Zatiaľ vám ďakujem. Dovidenia.